Je tam tank, chlapi, pozor. Kde? Artilériu na nás. Cúvaj. Úplně zprava, jo. Rýchlo. Než Dušan To je musí... pičovina vyjebaná, kámo, ten tank. Pro skurvysyny, fakt. Ty kurvo! Dostal hit, ale bohužel. Ale dal si Možná to dobre. stíhaš Dušana? On ťa dá. Čo ti jebe, to je ďalšia hra. Ale jebe s niekým iným, kámo, to by si mohol skúsiť. Poď, to nás pozvedávaš, kamo. Ty pičo, to je on. Ne, Miken! Nezabil, kamo. Ja ti zoberiem pláty aspoň z neho a idem do piče. Tyko! Dobre, tak to som si Vôbec zobral to nie je pláty. OP, že? Není. Je to na tebe, kamaráde. Jebli tank. Dobre, zás je to na mne, do piči tam. Kamo, Bráňo, prečo ste ma tak zarezali? Prečo ste ma tak zarezali do piči, Braňo? Prečo ste ma tak zarezali, že vidíte, že je tam 13:00 do piči a necháte ma kokotinu povedať? Jebaná, kámo, ten tank. Pro skurvysyny, fakt. Ty kurvo! Dostal hit, ale bohužel. Ale dal si Možná to dobre. stíhaš Dušana? On ťa dá. Čo ti jebe, to je ďalšia hra. Ale jebe s niekým iným, kámo, to by si mohol skúsiť. Poď, to nás pozvedávaš, kamo. Ty pičo, to je on. Ne, Miken! Nezabil, kamo. Ja ti zoberiem pláty aspoň z neho a idem do piče. Tyko! Dobre, tak to som si Vôbec zobral to nie je OP, pláty. že? Není. Je to na tebe, kamaráde. Jebli tank. Povedz. Dobre, zás je to na mne, do piči tam. Kamo, Bráňo, prečo ste ma tak zarezali? Bráňo. To je jak keby som zabudol vypnúť OBS-ko. Jasne. Počúvaj. Jak sme na tom, ukáž? Čo, pingnite mi, kde môžem resnúť. Už nemôžem, Nemôžem. ja o tom je last Dobre, circle. dobre, Teraz idem. si jak... Dobre, počúvaj, teraz som posledný mohikán, idem to hrať akože na placement. No lepil si, máme 19, 27, 31 kg. Dohromady. To je lepšie než minule. A to som pol hry nehral. Když ešte zabiješ jednoho, tak to je hotovo. Tu sú predo mňou, musím rozmýšľať, jak to crossnúť. Crossnem to sem. Ale idem teraz. Počkaj, ja môžem toto využiť. Počúvaj, To je sniper challenge, takzvaný. Vraždiš snajpera, bosou nohou. Teraz jak salónka na Vianočnom... Pozri. Neví. Dvaja. Opa. Vedel. O! Ty pičo, tank. To je tank inak, to je tank. Čo ti jebe? Ty pičo, tanečník. Kamo. Čau, proste spustil Laci strajka v polke, len tak. Piči tam, a tak čo tam mám robiť? On sa všimol na poslednú chvíľu, už som ich nemohol pušnúť. Aj keby som ho pušol, tak ten tank tam mal one. Jebem na to. Ale zlepšili sme sa o 1 kill. Ideme ďalej. Cinema. A dobré hry akože, actually. Ak ste dve hry prehrať tank, to je... Najviac som mal samozrejme, najviac som mal liter, keď som prehrával s OBS-kom, keď mi pípal každú sekundu onej alert. Už nespínala, keď už. Počúvajte chalani, prečo mi to tu pípa jak na Vianoce zvonko hra? Ale choďte do piči, to musím vypnúť. Volám Restovi, mám piči. Idem na Discord. Je tu niekto? Vám jebe. Počúvaj ma okamžite. To čo je? Počúvaj, mne to tu píska jak na Vánoce. Okamžite mi to poďte a vypnite vyjebané zvuky a poďte to nastaviť. Ja vypnem stream, mám piči. Si potrebuješ pomôcť, či čo? Však mi to tu pípa jak na Vánoce, ti jebe, to čo ste nastavili? Prečo to stále pípa jak jebnuté? Čo to sú tie alerty, čo si chcel, nie? Však ale aké? Prečo to v kuse pípa? Však... To čo je za jeden bit alert, alebo jak to funguje, ja neviem. Čo tu rozjebal? Na streche? Pri mne tiež skoda? Na streche skoda. Nemám žiadnu ganu. Tu je Rebrix. Typek. Ne, kamo, dva tam sú ze zbraně, mají díl. Pekne. Tak 6 skipů, kamo, resurse, teď má si penčanc. Dopichám ho, ne! Sorač. Hraj strechu. Tu padli gany. Niekomu. Mám gany? Podušan, na pravo je tu typek. Ty kokot, naľavo. Naľavo na streche. Jeden je crack. Jeden je low. Idem. Ale... To sú normálne 4 na sebe. 4 boli.
Vedľa teba, vedľa teba. Traja, To vidím, ja to traja. vidím, ja to vidím. To sú dva týmy, chalani, to sú dva týmy, pozor. No, ona záleží, kde nás to respawnia. Tak to nič, no. Automat. Prehrať môžeš len 100%, ale vyhrať. Nemám, Nevidím ho, a je tam. Ja vidím, jak tam mierí s laserom dole. Padá mu tam kamoš, dvaja sú. Nemáte nikto oný? Traja. Na led? Kamoš dead? Dajte im na led a sú mŕtvi. To sme dvaja Vadím, odstrelili, budova hej, naraz. Jo, asi jo, toho na tom padáku. Hej, to bolo krásne. Padá, dole. A na garáži je ďalší. Má hit. Druhý. Hlava. Ja neviem. To sú zmrdí, tak som ich nahulil a nič z toho, to píče. Starý, sám si. Neviem, až nejdem úplne idem. hore. Nejdem za tebou, kamo. Poďte so mnou sem, na tento garáž, tam sú dvaja. Poď. To zabijeme a to je vantage point, tak blázen, poďte. Ja bych šel spíš tady nahoru, na tenhle barák a potom bych vyjel. Čak padni. Pojď nahoru se mnou. No, ideme na close. Na mne sú. Mŕtvý jeden. Nice. Druhá strecha. Dobre, som safe Čakaj, za autom. mám ťa, čakaj. No, ak nepôjde, ak nebude čelovať. Miken? Zabil jsem jednou na Vidíš té střeše, někoho? druhý. No Crack. vylez, píčo, idem ti. Dead, oba dva kamo na té střeše. Na druhý. Jo, Zabil jsem perfekt. oba dva, můžeš resovat. Dorážam? Perfekt. Do piče, do Sem. Tu je ďalší za nami. Odkiaľ vylezol, veď odtiaľ si prišiel 140 teraz. minút na streche. Z toho schodíska, Jeden. čo tam je. Nice kamo, ale Na to. Kde sú? Matku na ti. střeše, na S-ku. Už na S-ku. Bol som okolo, kámo. Vidím to. Ja bežím si po tú No, my custom tam zbraň. nemáme jak terstnou. Tu víš sú, co, to je- tu sú a dvaja. před Tebou, Dušane, človek pre tebou, Před Dušan. nama kamo. Vierí na teba. Ja to vidím. Tebe ja som dostal jedničku. Jedine smoke, ak máte. Na stop, najdem. No tak to neviem, či je dobrý nápad do gulometu. To je F6. Ja neviem, jak sa to robí. F6. On nevie, on Ja som... Ty kokot. vystúpil do Ja má ovládač. Jak tu stlačame F6 do pičí. Nevadí, ja mám rád akciu, poď. Vietkong. Tak jdem. Jdem na redeploy a Pred nami. kde jsou lidi, tak střílej. Pojď. Pičo, Kamo, Miken ale Miguel. čo prevrátil. Solou. Pozor, tank! Zabil jsem jednoho? Ja som sa skoval. Ty kokot, nájsť záhradník. Pohoda. Ide Miken, auto, pod tebou je Lukáš. typek. Chlap typu C, pod tebou. Čo? To ti jebe. Jak ako typu C? No, Neviem, akože... počúvaj, Ještě další mi jde, kamo. kde si? Idem ťa. Tady já jsem, Filip. tady fightím. Ja dám redeploy tabru potom. Ja som kvet. Na sautu jsou dva, kamoši jeho. Ja si ich počkam, kde ich máš? Čo? Peak gameplay. Ja Na sautu. Nemám plat. Keď toto dvihneš, tak to je win, lebo ja sa vrátim jak Transformer. Jak Optimus Prime. Oni asi ale budou pušovat. Si myslím. Chyba Tesco. Volaj. To je... To ich vabíš jak sumce teraz. No už prišli. Přeli, no. Ale musíš ich chytiť, jak Pokémon. Ja som to videl. Čakaj, ja som ho nevidel, práve že ja som ho nevidel, ešte aj za mňou bol do piče. Poď Miken, poď, ešte sekundu, vydrž kruhu. Jedeme! Neviem. Proste ty, čo má jump, tak s tým dáš tlačiť, robíš kotromelec, nedáš to damage. Chlapi, šel by můj na ten Ty kokot. Nechceme? Nice. Kde sú ľudia? No tuto bol typek, čo tu sedel v kvetinači. Nestíháme, kamo, nestíháme. Nestiame, tak jebať. Bude ešte, neboj. Dávam drona! Nedávam. Já ti věřím, kamaráde, ale já nevěřím. Predo mnou je Robokazik! Ty kokot, pozor na neho, ale. Čo má psa zaveseného na lici? Pičaj! Tu je typek! Resuje Dušan! Běžím. Daj mu! Tu, ďalší, nice! Dvihni ma! Ešte do zadku má šuka, typek! Marian, dvihni ma! Tam vonka dojde.
Dobre robíš, stále furt dobre. Oh. Vidíš, No. červený, nad nami. Hore o jedno patro. Na střeše kokot. Tu. Jeno. Však to ja pípam. Jak ste na streche? Aha, taďal to. Tyko! Čo ti jebe, vám jebe, tu je vo dverách typek. Aha. Však on tu beha jak fantom. Tu. 100 metrov na jednotke. A tu je druhý. Nevidím. Je, ještě 3. Marka, Lukáš, pred zaskali. Morganom Freemondom. Má hit! Doraziť! Let's go. Na jednu. Mám ho! Ty kokot! A to Nice, není no. hlas ešte. Není. Ne, doraž ho, Ne. Ne. Ja som mŕtvý. kamo. Si tu mŕtvý? Si tu? Má 1 HP, Dušan. On Kde? dáva platy. Jednu. Ne, kamo. Ja som mal... Kamo, čo robíš? Kde šiel? Dvíhaj. Do piči! No tak to je GG. Ide! Kurva! No to si děláš prdel. Kamo, ja som nemohol prelezť cez to spičané okno! To tam bol krík! Ja to jebem. Ja som myslel, že dwarfovia majú menší problém preliezať. Ty si taký prijebaný, ja ti najebem. Kamo, normálne som sa tam postavil na krušpán a som mal hlavu v úrovni toho rámu toho okna, chápeš? A nemohol som prejsť. S kokotmi sa pretekam. Vidím horory, jebe ti. No tak to bude bude hodne to bude pohode, kamo, neboj sa. Alebo fazmofóbiu si daj s četom. Čo je Je týpek na mne. Silent Hill nový je fakt fajn. To si bude líbit. Označujem. Nie. Hry? Odkiaľ som chytil? To ti Ne. jebe. Máte 3 označených. Jebaná hrac. Keď je na festivale, vždycky sú tie mŕtve tojtojky, ani nejdem tam. Ani neotváram, nič. Radšej sa doštím. Chápem. Ja som raz vychytal čerstvu, kamo, jak donesli. To bola jeba ako kokot. Sú tu, Poďme ich rozjebať. Jo, vidím to, už je blízko jeden. Jeden je baráku za tebou, starý! Či to je Bajaky. Lukáš? Čo? Dead knock. Ešte jeden je vnútri. Tu beha. No jasné, mám ho. Dopícham. U mě, nahoře. Máte info. Dead. Nice, full Nice, dead? squad vibe, ty Tiež. kokot. Príťaž. Pičo, Elina, chlapci. Dojdem k Ideme doktorovi, košku, viete čo, Dušan? mám takú príťaž divnú. Poďte, ja som dobrý Cez šofér. Poďte, ja vás odvezem. No tak to je, neviem, No či tak koskár je a má dobrý šofer v pačky, jemu to Eline. pôjde dobre, on má Poďte. pačky. Hej, jasné. Jasné. Ti jebe, bracho, ja som ešte v Mogadišu, v Somálsku. Počkaj. Ale nehambi sa priznať, keď ti to nepôjde, že nech vyskočíme. Kam ideme? Počkaj, tu je pick-up tej misie, nejdeme po to, jebať. Jebať. Označte Ideme kam. robiť. Označte. Niečo ma zameriava. Lock! Vyskočte! Ty pičo. Teraz akože sused, keď nestane, tak už nikdy. On vyskočil z postele, tiež s nami. Ty nebudeš po mne strať raketu. Vape on drope. Na jednu je. Jo. Na jednu je. Tu je pri mne na jednu. Miken daboval, Poďme nemecké gresnúť. porno. No. Kamo, To to by som si pozrel. Vieš, To som si nepozrel. takého Schwarzeneggera v komande. Hore sú! Ty Čo? pičo celé, no majú nejak do tatier idú. Ja toho posledného zabij, ten je vždy najslabší článok, je mŕtvý. O, No, ty. a tak. Je tam další, kamo. Poď. Tu ma oživ za týmito plechovkami. Jeden hit. Ne, no. Dostáva bomboklad! Emanuel bomboklad! Jeden dole, Je squad mŕtvý. vibe. Dostal hity kamo jako kotej. Vidím. Nevidím typka, ale... Vidíte? Dozad, nie dozad. Jeden dead, dokončený. Sťahujem. Vidím ho, vidím ho. Dušan. Áno. Má flash. Vybehnem, idem. Flash, za Murikom. Mám ho. Yes. Squad vibe, hotovo ne? Konec. Nádhera. Chlapci. Ne, ešte Pod nami raz. niekde budú, poslední. tuto. Ešte raz niekde, no. Idem vám? Dole bude na ceste niekde podľa mňa. Bacha, on môže ležať v tráve. Bude, no. Čo tu má zlatú zbraň, typek? Mám piči. Dám si. Za mnou. Idem ti, Miken? Z Enka. Kde si šiel, ty? Do piče, Aha. dí. Je Yes, to let's go. tam! Krása, Let's go, chlapi. boys. Bam. Tam, Dneska to her. padlo. 3, 4, pohoda, máme to ale. Ty kokos.